Poviedka, ktorá sa volá Galský kohú, pôsobí ako komentár, povedzme, k nejakému mýtu, respektíve komentár k nejakej nejakej inej literárnej skúsenosti, stret s nejakým mýtom, povedzme. Prečo je ten kohút galský? Súvisí to s niečím, čo nepoznám? A pravdepodobne, hej, ten metapríbeh, respektíve to, čo tam je, to, čo tam chcem povedať, akože koniec mágie, ten, neviem, skutočnosť zabíja sny, alebo ako, tak to je, nebudem hovoriť, že to je klišé, ale to je čosi, čo, ako, čo je možno pravda, ale na to, aby som toto vedel, si nepotrebujem čítať poviedku. Lyrizovaná próza nemá vo fantastike čo hľadať. Poetizmus, ktorý tam obsiahnutý, tak tá asociačná hra je tam jasná s tým odtokom. Je to možno tak nie je, ale každopádne toto je prolog, ktorému treba čosi dopovedať. A toto, čo si dopovedať, to je vlastne prenesenie zodpovednosti z autora na čitateľa, čo nie je najšťastnejší spôsob, ako začať písať. Dá sa povedať, že je to poviedka? Formálne áno, obsahovo sotva. Možno anekdota, rozvinutá, respektíve nie anekdota, ale lyrizovaná próza, to je asi presné. Ako tá práca s jazykom, trebárs, ten poetizmus, ten je možno je to zaujímavé, ale toto je presne poviedka, o ktorej by som sa spýtal, dobre, a čo mi chcel autor povedať? Ja som presvedčený, že vlastne význam vzniká vo vedomí, teda, že ja som vlastne tvorcom poviedky, ktorú autor napíše, že ja si ju musím vlastne v mysli vytvoriť. A na základe tohto som si vytvoril taký fragmentárny obraz čohosi, čo povedzme... Nepoviem, že to bola strata času, ale sama poviedka mi nedala odpoveď na to, prečo mala byť prečítaná. Ten Galský kohút, predpokladám, že román autorky, ale môžem sa mýliť, je vlastne akoby rozvinutým témy, ktorú nepoznáme, ktorá nie je súčasťou všeobecného vedomia o svete, povedzme. A to sa dá robiť, to je veľmi ďačný spôsob, ale tým základom, tým vlastne mýtom, ktorý komentujeme, tým v pozadí, čo my chceme, na čo chceme odkázať, musí byť proste niečo, čo je všeobecne známe. Vynikajúcim príkladom je poviedka Paola Acigalupiho, ktorá pracuje s témou starania babylonskej veže. Všetci vieme, keď sa babylonská veža, o čo ide, aspoň by sme mali vidieť, stavia sa veľká veža do neba. On túto tému zobral a postavil na nej poviedku, ktorá nesnesie označenie geniálna, lebo presne to, o čom ten žáner jeden pocit úžasu, to sa na konci dostaví. Ted Chiang je autor, ktorý má podobné predispozície. No tých poviedkárov je veľa. Každopádne, ak chcem písať o niečom, čo je vlastne komentár k nejakému inému príbehu, tak musím pracovať s takým dňom, ktorý je známy. Ak je neznámy, tak čitateľa skôr odradím, ako inšpirujem.